YouTube scéna je cintorínom mien, ktoré sme kedysi milovali alebo nenávideli. Niektorí odišli so stýčenou hlavou, iných vymazala vlastná povesť a tlak komunity. Byť youtuberom v roku 2015 bolo niečo iné ako dnes. Pravidlá neexistovali, hranice sa posúvali, ale každá pár raz končí. Jirka Král bol na absolútnom vrchole. 1 000 000 odoberateľov, vlastný komiks, kaviareň, miliónové zisky a potom prišiel blesk z jasného neba. Prečo? Jirka pochopil niečo, čo mnohí iní nie. Pochopil, že YouTube sa mení na fabriku, na obsah, kde kvantita víťazí nad kvalitou. Nechcel byť 40-ročným youtuberom, ktorý robí blbiny pre deti, chcel reálny vplyv. Čomu sa venuje dnes? Jirka sa stal full-time podnikateľom a investorom. Stojí za úspešnou agentúrou Social Park. To jsem taky teďka viděl, teda na TikToku, jo, takže nevím, jestli to pravda. Ale že proč ty strongmeni jsou takhle tlustý, je protože ten tuk samozřejmě ti prorůstá i těma svalama. Investuje do technologických startupov a venuje sa vzdelávaniu detí v oblasti kyberšikanosti. Jirka vymenil lajky za reálny biznisový vplyv a dnes ho skôr stretneme na konferencii Forbesu než na akciách pre fanúšikov. Najúspešnejší dôchodok v histórii českého internetu. Menu, ktoré dodnes vyvoláva vášne. Ondra Vlček, jeho kanál bol postavený na extrémnom clickbaite, zavádzaní obsahu, ktorý bol často na hrane bezpečnosti pre deti. Definitný zlom prišiel s kauzou jeho vtedajšej priateľky, ktorá mala v tom čase len 13 rokov. Vychází taky 28.5., což znamená, že za den, zítra 29.5. má Verča narozky a tímto bych jí chtěl popřát všechno nejlepší. Jak se říká, člověk má 15 jenom jednou a ty se musí pořádně oslavit, proto taky plánujeme velkou oslavu, no ne úplně tak velkou, ale budou tam všichni. Internetom sa prehnala vlna odporu, akú sme dovtedy nevideli. Ondra sa stal terčom kritiky od najväčších mien scény, stratil spolupráce a nakoniec aj chuť bojovať s nenávisťou, ktorú sám zasial jeho kanál. Díváme na jednoho muže, jednoho dospělého do hajzlu, za to jsem dostal šlitově minule. Tak jo, podíváme se prostě na Ondru Vlčka, dámy a pánové. Dneska tady mám teda pro vás další reakce na cringe TikToky, ale řekl jsem si, že tematicky, vzhledem k tomu, že poslední týden a kousek rozebíráme v podstatě každý den jenom Ondru Vlčka, protože se každý den objeví něco jako novýho o Ondrovi Vlčkovi. Hoci má stále 100 000 odoberateľov, je dnes v podstate mŕtvy. Čomu sa venuje dnes? Ondra sa pokusil o niekoľko návratov, ale neúspešne. Dnes sa stiahol z hlavného prúdu, podľa dostupných informácií sa snaží podnikať v e-commerce, predávať merch alebo skúšať šťastie v kryptomenách. Z človeka, ktorý ovládal trendy, sa stal niekto, kto sa bojí zverejniť story bez toho, aby mu prišli tisíce nadávok. Podľa dostupných informácií, že chodí po košoch a predáva to na bazoši alebo na nejakom marketplace. Prečo skončil a čo robí dnes? Hogi bol fenomén, skeče, paródie, milióny videní. Petr Lexa mal problém, Hogi bol len postava, ktorú vytvoril. Keď sa jeho kapela Slza stala celonárodným hitom, vznikol rozpor. Ako vás môžu brať vážne ako speváka hlbokých balád, keď popoludní robíte na YouTube challenge s kečupom na hlave? Petr si musel vybrať. Vybral si hudbu a Hogi ho nechal v minulosti. Čomu sa venuje dnes? Jedným z najrešpektovanejších hudobníkov v Česku. Vypredáva haly, vyhráva ankety popularity a YouTube využíval už len ako doplnok pre klipy svojej kapely. Jeho transformácia z YouTube na uznávaného umelca. Záver. Príbehy Jirku, Ondru a Petra nám ukazujú 3 rôzne cesty. Jeden odišiel kvôli slobode, druhý kvôli hudbe a tretí kvôli vlastným chybám. YouTube nie je cieľová stanica, je to len priestupný úzol. Ukazuje nám, že sláva na internete je pominuteľná a jedna vec, ktorá vám zostane, keď vypnete kameru, je váš charakter a meno. Sledujte kriticky, koho robíte slávnym dnes, pretože zajtra to môže
môže byť len ďalší príbeh do tohoto dokumentu. Ďakujem za pozretie a dávajte vedieť, koho pád alebo odchod z vás mrzel najviac.